pokračujeme ďalej. Ak sa nemýlim, tak v tejto chvíli ideme riešiť výber dioptrických rámov, okuliarov. Všetko dohromady musí byť. Presne tak. Áno, je u nás v štúdiu opäť pán inžinier Marek Priebracha. Marek, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Rada vás vidím a hlavne sa veľmi teším na vaše informácie a rady, pretože ste vždy dokonale pripravení, ale čo je dôležité je, dnes chceme získať všetky dôležité informácie ohľadom dioptrických okuliarov, to znamená, ako si vyberať rámy, ako nám majú sedieť, čo je takým najdôležitejším aspektom. Čo mi poviete ako prvé pri vyberaní rámu na okuliare, na čo mám myslieť? Tak je to najdôležitejšie naozaj vymedziť si na to dostatok času. Vybrať ten správny rámik chce čas, chce poskúšať rám za rámom, čo nám vyhovuje, či už nejaký ten plastkový rámik, ale ešte možno predtým je tá prvá fáza a tá predstavuje buď návštevu očného lekára, oftalmológa, ktorý nám vie zmerať dioptrické hodnoty, alebo priamo v optike optometrista, ktorý rovnako vie zmerať dioptrické hodnoty, prípadne astigmatizmus, ak sa nám tam vyskytuje. To znamená, môžem prísť, nechať si zmerať v optike, alebo môžem prísť už od pána lekára napísaný listok, kde vy už viete, akú ja potrebujem dioptriu a vlastne ideme vyberať a hľadať rám. Presne tak. My už keď máme vlastne tie dioptrie od optometristu alebo od lekára, tak už sa následne sústredíme na výber toho správneho dioptrického rámiku. Pri tých prvonositeľoch naozaj treba rátať s dlhším časom, aby sme poskúšali či už nejaké tie plastové rámiky alebo kovové. Môžeme si ukázať tie základné rozdiely medzi tými plastovými rámikmi a kovovými. Ak sa bavíme o nejakom plastovom ráme, ktorý napríklad teraz ukazujem, tak v strednej časti máme anatomický nosník, kde nám musí presne sadnúť v podstate na tvár. Čiže sledujeme tú prednú časť, ktorú teraz ukazujeme. Áno. To je jedno takéto kritérium, ktoré je dôležité. To znamená, nie každý nos môže sedieť, respektíve nie každý rám môže sedieť na každý nos, ale toto je veľmi podstatné preto, aby tie okuliare boli dobre. Tam naozaj závisí od toho skúšania. Treba rámik za rámikom, ktorý sa nám samozrejme páči. Potom môžeme vyskúšať. Toto je na môj nos? Áno, tento vám sedí pekne, pekne sadne, lícuje s tvárou. Dôležité, aby neklzal, nepadal. Samozrejme, ak by sa posúvali tie okuliarky, keď by nesedeli úplne ideálne, tak potom sa sústredujeme na straničky, to sú vlastne tie bočné časti, kde sledujeme ich dĺžku a potom následne, ak by nám nejakým spôsobom nesedeli tie okuliarky a padali, vieme ich v optikách nahriať, ohnúť, prispôsobiť, pritlačiť mierne k tvári, k hlave, ale veľký pozor dať na to, aby neboli veľmi zo začiatku pritlačené. Radšej ich naozaj, keď už budú hotové tie okuliarky, poskúšať, ponosiť a po 3-4 dňoch sa vrátiť do tej optiky. Lebo vy pri bežnom fungovaní zistíte, či tie okuliare sa mi šmýkajú, padajú, či naozaj dokonale sedia. Ak nie, vieme ich upraviť. Mne sa páčila myšlienka, keď ste povedali, že môžeme ich upraviť, ale je taká široká škála vlastne rámov, že podľa mňa hľadajme ďalej v optike to, čo je pre ten náš zrak a pre tú našu tvár primerané. Hovorili ste o plastových, tu je naozaj, že či je to široké. Bola taká myšlienka, ja si nepamätám, že vraj nemôže byť vidieť obočie. Ono nemalo by byť vidieť v slnečných okuliároch. Slnečných. V dioptrických je fajn, keď je vidieť, ale napríklad i pri týchto, ktoré sú extravagantnejšie, výraznejšie, masívnejšie, práve to obočie býva viac zakryté. Je to už o tom, že čo skôr znesneme, ale rovnako vám ho je teraz vidieť, čiže sedia vám super. Takže netreba sa bať obočia, môže ho byť vidieť. Dobre? Tak poďme teraz k ďalším materiálom, pretože existujú samozrejme ďalšie tieto. Čo sa týka ďalšieho výberu, boli by to kovové rámiky, ktoré si vieme takto ukázať. Základný rozdiel pri tých kovových a plastových je to, že ten kovový sám o sebe pôsobí jemnejšie, čiže je taký trošičku prirodzenejší na našu tvár. Podstatný rozdiel je práve opäť v tejto strednej časti, kde celá váha tej šošovky nám takto zapadne na nos, čiže drží celú váhu okuliarov, držia tieto sedielka, ktoré vieme my rovnako v optikách upravovať. Čiže výhodou kovových je to, že ich vieme roztiahnuť, stlačiť, potom následne opäť sa sústreďujeme na straničky a čo je ešte veľmi dôležité, ak je stranica týmto spôsobom flexibilná, že sa dajú takto roztvárať, tak vlastne ak má niekto trošičku širšiu tvár, tak vie to opäť pevnejšie držať a pevnejšie držať. Dobre, teraz sa opýtam úplne laicky, pretože ja zatiaľ nosím okuliare iba na čítanie a musím sa priznať, že mám aj kovový rám a mám aj teda plastový. Ak chcem nosiť celodenné okuliare, je ktorý variant lepší, čo sa týka materiálu? Obidva, čo sme si teraz ukazovali, sú super na celodenné nosenie. Skôr by som upozornil, že na také tie čítačky, ako hovoríte, na čítanie, nie sú úplne ideálne vratané rámiky. A to z hľadiska takej tej funkčnosti, keďže to skielko je upevnené iba nejakými tými šrobikmi a je uchytené priamo v tom ráme, a tak postupným skladaným z tváre
tváre sa nám môžu uvoľňovať a tým pádom častejšie budete navštevovať očnú optiku, aby vám urobili servis k týmto okuliarom. Čo je úplný štandard v dnešnej dobe, že môžete hocikedy navštíviť a vieme upraviť okuliarky. Ale to znamená, to je teraz možno dobrá informácia práve pre tých, ktorí musia nosiť celodenne, alebo teda tých 12 hodín okuliare, vtedy a páči sa im kovový rám, nemusia sa toho báť, tým, že ich nebudú toľko skladať, budú dobre držať a budú im slúžiť. Tam ešte samozrejme zohráva úlohu aj počet dioptrií. Samozrejme dnes výrobcovia vedia rôznym spôsobom stenšiť šošovky, aby boli príjemné na tvári, ale veľmi podstatné je to, aby ak má naozaj niekto väčší počet dioptrií, sa vybral menší rámik, menší s priemerom, aby estetickejšie vyzeral. Čiže tam pri tých väčších dioptriách, väčšom počte dioptrií, nevyberáme také extravagantné, dominantné, napríklad takéto rámiky, lebo tu ak by to bola mínusová šošovka, alebo ten, ktorý ukazujete vy, tak by bol veľmi hrubé to skielko. Celé by to bolo v tomto hrubom. Tak, ale tieto sú takisto pekné. Áno, sú zaujímavé. Tie trendy sú rôzne, tých Možností je na výber veľa. Buď také niečo, ako sme teraz ukazovali, naozaj masívne plastové rámiky, alebo potom veľkým trendom sú rovnako i rôzne geometrické tvary, gulaté rámiky, ako takéto niečo. To vyzerá zaujímavo. S tým, že potom, ak skúšame tie okuliare opäť chvíľku ich mať na tvári, ponosiť, aby náš pacient na optike zistil, že je to pre neho vyhovujúce práve ten nosník, prípadne tie sedielka, či ho nejakým spôsobom neotláčajú. Existujú rovnako aj sedielka, ktoré sú gelové, čiže sú mäkšie. Opäť to vieme prispôsobiť, vymeniť, ohnúť. Toto sa hovoríme, o tom. To sú tie sedielka, ktoré sa vlastne prispôsobujú a ktoré viete, keď je treba inak spraviť. Dobre. Hovoríme o trendoch, zobrali sme do rúk také výrazné okuliare. To znamená, teraz je to už také, by som povedala, módny doplnok aj, že netreba sa báť, že musíme nosiť dioptrické okuliare, naopak môžeme zaujať. Všetky tieto okuliarky, ktoré ste skúšali, sú naozaj výrazným módnym doplnkom. Ak dáma hľadá niečo jemnejšie, v podstate, ktoré na tvári, tak jemne bude licovať a nebude nejakým výrazným doplnkom. Je jedna z možností napríklad tento rámik, kde spodná časť rámu nám chýba a je tam iba silón. Čiže na tvári sú úplne príjemnejšie, jemnejšie. Dobre. Ja som hovorila, že v závere si povieme možno k tej starostlivosti, ale už ste ju niekoľkokrát spomenuli, že nemáme sa báť navštíviť optiku, takto zložiť okuliare a povedať, prosím vás, skontrolujte mi, či je všetko v poriadku. Ale priniesli ste takú zvláštnosť, takú vychytávku. Zase to milujeme, toto slovo. Momentálnym trendom a v podstate takou vychytávkou sú okuliarky, ktoré sú smart okuliare. Čiže pomocou týchto okuliarov dokážeme počúvať hudbu, dokážeme počúvať audioknihy, ktoré sú v súčasnosti veľmi obľúbené. Telefonovať. Skoro som odpadla. Tak, dobre, pozerajte. Tak v týchto okuliároch zrejme tu je niekde zvuk? Áno. Tam v tej časti, kde máme uška, kde nám to drží, máme zabudovaný reproduktor. Áno. Rovnako v tejto časti sú ovládacie prvky, pomocou ktorých vieme spárovať dané okuliare s mobilným zariadením alebo s tabletom. Z vnútornej strany vieme nabíjať tieto okuliarky a vieme pohodlne s nimi telefonovať, nakoľko majú zabudovaný aj reproduktor. Čiže to, čo budete vy hovoriť, rovnako bude ten druhý človek na druhej strane počuť. Už teraz mám pocit z niektorých ľudí, že sú blázni, že chodia a rozprávajú sa sami so sebou a majú buď v ušiach, alebo niekde. A teraz, keď nebudú mať vôbec nič v rukách a budú tak, áno, maminka, áno, toto si chcela, hej, kúpim, dobre, samozrejme. Že, viete, že ide to naraz niekde, kde môžeme skončiť, že iba sami s vlastnými okuliarmi, opustení. Presne tak toto bude vyzerať. V tomto prípade pri týchto okuliaroch, áno. Povedali ste audioknihy, to znamená čokoľvek alebo hudbu, čokoľvek mám v telefóne, tak to môžem vlastne iba tým, že si dám okuliare počúvať. Na základe bežného prepojenia Bluetooth. Dnes telefóny všetky majú prepojenie Bluetooth, rovnako tieto okuliarky, takže čokoľvek si tam pustíte, to budete počúvať. Dobre, a teraz sa ešte opýtam, možno taká vec, sú mužské a ženské, ale teda pánske, dámske, áno? Že áno, oni oboje vyzerajú trošičku mohutnejšie, tým, že sú tam zabudované tieto jednotlivé prvky, ovládacie a jeden model, konkrétne tento vy máte ten väčší, čiže aj tá očnica je iba o trošičku väčšia, ako boli tie predchádzajúce. Čiže môžu byť pánske, dámske, unisex. Je to úplne to. Hlavne, aby sme teda mali blízko Bluetooth, aby sme mohli ho využívať a počúvať. Dokonca to blízko by som ešte podotkol, má veľmi široký dosah. Ja sám som si to odskúšal, že som odišiel z daného miesta a naozaj veľmi ďaleko majú dosah tieto okuliarky. Takže skvelá vychytávka. Kedy už budeme mať kamery a všetko to ostane? James Bond už
takéto sú vyrobené, ale na slovenskom a českom trhu nie sú práve ešte tieto kamery povolené. Povolené. Takže veríme, že sa k tomuto posunieme. Bude to zaujímavé, že budeme môcť iba žmurknúť okom a vieme odfotiť obraz, prípadne spustiť nahrávanie. Neuveriteľné. No, dôležité je starať sa o zrak, to je najpodstatnejšia myšlienka nášho dnešného stretnutia. Na tie novinky sa budeme samozrejme tešiť. Určite nie každý je im aj otvorený, alebo si na ne trúfa. Veľmi pekne vám ďakujeme, lebo najpodstatnejšie bolo získať od vás čo najviac informácií, ako sa starať o svoje oči, ak už teda sa staneme tými, ktorí musia nosiť dioptrické okuliare. Marek, ďakujeme. Ďakujem. My ďakujeme, že ste prišli a my sa posúvame ďalej.